Dobrý deň, ľudia, vítam vás Coolzen u ďalšieho videa z CSGO Workshop Map. Po tomto videu si dám trošku prestávku. A po týchto videách si dám trošku ako prestávku. 2 týždne si dám prestávku. A 25. septembra sa vrátim s nejakou novou sériou, uvidí sa akou. Už ani ja sám neviem. No teraz dáme také videjka, ukážem si 2 mapky. Toto video si ukážem jednu mapu, hej. Office Summer. Čiže vlastne office normálny, ale nie je tam sneh, takže to bude zajímavá mapa. A myslím, že môžeme ísť na to, takže let's go. OK, dáme si counter, boys. A well, táto mapa mala byť dosť podobná originálnemu office. Ale trošku iná by mala byť. Za prvé, nemal by tu byť žiadny sneh. Oh shit, animáci už teraz, tuto, wow. Prdele, okej. Okay. Prdele. Okej. Okay. V začiatku... Takáto rýchlovka, kámo. Oh! Counter is win! Tam musím až 3, ty kokos. Nice. To je celkom nice, no. Bráme si jako novou zbraň. O, novou zbraň. Neskôr si dám aj tu M4, ale teraz si dám MP5 SD asi. Chcel by som akový zvon sa kuknúť, jak to vyzerá. Bo ty budeš, tá mapa nebude až taká iná. Už tak to vyzerá, hej. Je to iné, akože bez toho snehu. Ako nie, že nie. Je to trošku iné, hej. Keď začí vnútri, nebo niečo iného, ako... Úplne, že asi moc ne, no. Mohlo by to niečo nového byť, akože nejaké easter eggy by tu mohol dať ten tvorca. Ale typujem, že asi nie, no. Až tento koridor taký zajímavý. Pekné vibe to má. Nevidím tie nemáko vôbec. Až takú novú nevidím, no. To je celkom zbytočné video. No tak, spravil som aj tak. Som povedal, že bude to video, tak... OK, dal som ho. To bolo celkom nice. Ešte 2 žijú. Nekde môžu byť. Tu by ako bolo dobré miesto pre nich, tak nejsú tu, no. Hodinky. Keď ty nás nefungujú, typujem. V reálnom čase. 2 proti 2. To je akože dosť... Vyrovnané. Tu by ako mohol byť, nej tam. Čas nám beží, hej. To je pravda. Najzo neviem. Tu by ako bolo dobré miesto pre ňo. Je to nejaký oný premietač. Premietam aké porno. Prehrali sme, ja som nevidel. To kde mohol, to kde bol. Ja fakt som, ja si prvýkrát, čo som prehral kvôli tomu, že som nevedel nájsť žiadneho enemáka. Tak to je v prdeli, kám. No tak aspoň to video bude trošku zaujímavé v niečom. To zbraň si nechám. A potom si ju vymením, ďalšie kolo asi. Ako nemusím. Uvidím. Tak dal som kill. HK slap som dal. OK. Ten bol tam. Teraz sme vyhrali celkom rýchlo. Ale nemôžem uveriť, že sme tak prehrali minulýkrát. Mi ešte nestalo. Teraz to je aspoň... V týchto videách to ešte stalo. To je zaujímavé, no. Granáta mať, že? Tak celkom cool, ako vibeky. Je to iné, no. Dal som ho, nice.
Good kill, tak to je dobré. Že strašně mám rád tých botov. Tak fakt milujem, keď ma takto komplimenty mi dávajú. Tak to není sarkazmus, to je reál. Pán Taliban. Oh shit, ma skoro zabilo, prdes, kokot. Svihy naživ už. Už to prehrajem inač. To asi prehrajem, typujem. Mal shotgun. Vyhrali sme aj tak. Holy shit, aký som dobrý. Dobre no. Dáme si nejakú takú zbraň. Dáme si M4A4. Je túto zbraň som ešte nemal v tomto let's play. Mal som iba ten Silence. Tento nemá žiadny silencer. O, ty máme oné. OK, není to v originálnej mape. Ty povieš, že to asi bolo toto. OK, tiež, ako tie isté plagáty sú tu. Mapa je skoro taká istá ako originálna. A akože s tými vibami. Novými to sú... Je ako celkom cool, no. Dobre, všetci žijú. What the fuck? Nedali ani jedného. To čo bolo? Oh, nice. To bol aký long shot. To bol long shot, no. Fuk. Fuka luka. Aká fuka funda luka. Tam nejsú, pod Josh. Teda ešte žijú. Nejak pomalo ich ako nachádzame. Okej, dobrý assist. Oh shit, au! To sa robí, to sa robí. Sa urobím do teba. Čo tu je? Čo tu robíš? Čo tu robíš? Kok. A dobre, dobre tá M4-ka. To je pravda, no. I like to move it. Americká vlajka. Ty povieš, táto mapa sa asi odohrá v Kalifornii. Ja neviem prečo, ale proste všetci ľudia v Amerike sú väčšinou z Kalifornii. Mi tak príde. Ja som tomu ako nikdy nechápal, prečo toľká ľudí v Kalifornii je. Vždycky požiaku celebritu. Tak väčšinou oné je z Kalifornii. Ja neviem prečo, také divné mi to príde. V Kaliforniu moc nemusím, no skúsim teda tých rukojmi ich zobrať tam. Neviem, či sa to podarí. Prídem tam dať. A strašne veľa ich tu je. Vyhrali sme, nice. Plus ešte hostič. Tak to bol double win, ty kokos. To bol úplný double win. Za to môžem byť celkom hrdý. Brám sa ku pištonov. No starú. Five, seven. Five, seven. Áno, presne tak, som tam dal, že sex, lebo... Dám tam granát. Nedalo to žiadny damage, mi príde. Musím použiť toto. Okej, dal som tohto z 5-7. Dáme si túto zbraň. Nevidím ich túto. 4 ešte žijú, ale niekde sú. Až dneska som bol v CBAčku. A priznám. A CBAčko je dobrý obchod, akože. To bolo zaujímavá taká mapa v CSGu. Je CBAčko. Kill your fucking nut. Traja versus ja? OK.
Tak dáme ich. Asi dúfam. Traja versus ja. Ty kokos. Ale kde sú? Ja normálne, kde sú? No to skrýpí atmosféra, akože keď ste sami. Keď sme sami. Som tak rád. Kde išli? Oni sú tuto, že? To je táto miestnosť. Road close. Kde sú? Ty si zázračná dilina. Kde sú? What the fuck, kde boli? To kde boli? What the fuck? Zase som prehral tým divným spôsobom. To by sa nemalo diať toto. To by sa absolútne nemalo toto diať ako podľa mňa. Nechápem, ak sa také čo môže diať. To má M249. What the fuck are you doing? Umri ťažko, kámo. Umri ťažko. Dva. Umri ťažšie. Tento umrel ťažšie. Áno, prst, tak die hard. Hej, die hard. Umri ťažko. Dobre, what as good. Voda je dobrá. Ako to je celkom logické, že voda je dobrá. Bad veš, niekedy plánujem kúpiť aj CS Source. Ale až niekedy inokedy, hej. Oh yeah! Get some, bitch! Brám sa teda ako inú zbraň. Ako teda je celkom sranda, no. CSGO mám celkom rád. Akože, dobrá, máme si ako inú zbraň teraz. Max 7 je sračka, podľa mňa. Dáme si XM-ko. XM-ko dáme, to dve posledné kola. Mohol som sa kodať oné MP9. Posledné kolo. Neskapinajú, aha. Oni zabili všetky. Ja žiadného. Tu jaká pičovina, všetko by som mal zabiť. Nezabil som nič. Jaký bls? To jaké bls? Friendly fire! Ne. Boom. Tak to za granátu. To bolo dobré. To bolo dobrý kill. Než akože Counter-Strike Condition Zero. V tom office, tak tam bol oný obrázok bieleho domu. Ako tu není, ale tam bol. Takže technicky to môže byť ako Washington, toto vlastne. Ale ako som hovoril, akože... Veľa ľudí v Amerike pochádza z Kalifornie, neviem prečo strašne veľa ľudí tam je. Ne, že by som nemal rád Kaliforniu, akože v pohode to je štát. Ako v USA, ale akože ja neviem, no. Skôr príde, že každý odtiaľ pochádza. Keď z Ameriky, tak vždy pochádza odtiaľ. Mi tak príde. Nič proti Kaliforňanom. Ale veľa vás je až moc. Keď ti povieš, že nikto to nebude ani kúkať. Majú hostage, ale... Nemáku nevidím. What the fuck my asshole sex? Hostage by rescue, sme vyhrali. OK, nice. 15 minút mi trvalo toto. To je viac než priemer, no. 20 kg som mal ale.
Pozor na to zlato. Dobré ľudia. A to videa bolo všetko z tohto videa. Učí sa mi cool zen a čus, bitch. And then you die.